Dobrý deň, v tomto videu vám ukážem, ako z Gatwin treba pracovať, aby ste zarábali, a spravím vám taký menší sprievod po stránkach Gatwin. Takže v prvom rade musíte byť samozrejme zaregistrovaní v Gatwine. Keď ste zaregistrovaní, tak sa dostanete na stránku gatwin.com. Pozor, nechoďte cez váš registračný odkaz, choďte normálne iba cez gatwin.com. Tým pádom sa vám ukáže táto stránka, žiadny registračný formulár a môžete odkliknúť login. Ja už tu mám vyplnené, môj e-mail a moje heslo, mám to zapamätané, čiže vy si to vyplníte si mail, vaše heslo, odkliknete, že chcete byť zapamätaní a odkliknete Enter. Tým pádom ste prihlásení na vašej stránke, kde ako prvé máte k dispozícii výber obchodov. To samozrejme, keď chcete, môžete popozerať, nemusíte. Podľa toho, keď niečo potrebujete kúpiť alebo objednať, tak môžete. Ako sa vlastne zarába? Zarába sa úplne jednoduchým spôsobom, a to, že preklikávate sa medzi tými obchodmi, ktoré sú k dispozícii, hráte sa hry, ktoré sú k dispozícii. Toto sú najpopulárnejšie, toto sú Gatwin hry, čiže je na vás ktorékoľvek. Potom tu máme samozrejme prehľadávač, alebo vyhľadávač, kde si vy môžete zadať čokoľvek, napríklad počasie na 10 dní, odkliknete klasicky ako v Google, napríklad si odklikávate stránky. Ďalej, nemusíte to hľadať ako vyhľadávač, môžete to samozrejme aj sem písať, napríklad, ja neviem, podnikanie, vidíte, tak tiež vám to vyhľadá, ale ak máte aj už nejaké stránky, ktoré poznáte, tak si jednoducho nastavíte na HTTP a zadáte si tam nejakú stránku. Ja neviem, ja dám nejakú anglickú teraz, ma nenapadne iná, cnn.com, a tým pádom sa vám otvorí stránka, ktorú chcete. To je vlastne, čo sa týka prezerania internetových stránok, čiže týmto spôsobom, keď takto si vy prezeráte stránky, tak vám z vašej práce naskakujú peniaze, a taktiež aj keď vaši ľudia vo vašej štruktúre si takto prezerajú stránky, tak vám z ich práce alebo z ich prezerania stránok naskakujú peniaze. To je teda všetko k tomuto prezeraniu. Ďalej, čo tu máme, je prehľad vášho účtu. Takže ja si dám napríklad My Network na začiatok, alebo dám si My Wallet. Ešte sme len začali, prakticky mám iba okolo 200 ľudí aktívnych, z toho kopa ľudí prakticky sa ani ešte nejako nezapojilo. Mám tam momentálne za prvý deň zarobených $1 a 10 centov. Samozrejme treba rátať s tým, že Gatwin sa ešte len spustil, tie zárobky nie sú až také vysoké, ale ono sa to bude postupne navyšovať tým, že bude sa pridávať do Gatwinu stále viac a viac ľudí, všeobecne, celkovo. A samozrejme tým pádom bude aj za ten čas trávený na stránkach vyšší zárobok. Samozrejme pre tých, ktorí si chcú objednať kartu, môžu si objednať, ale odporúčam tak pre začiatok PayPal, kde vy si jednoducho zadáte váš e-mail na PayPal, ak už máte teda zaregistrovaný účet tam, kliknete na Change a bude od vás pýtať heslo do Gatwin. Napíšete iba heslo, s ktorým sa do Gatwin prihlasujete, a kliknete na OK alebo Say alebo niečo také, a tým pádom vlastne máte už zaregistrovaný účet a budete si môcť naň poslať peniaze. Keď ideme ďalej, pozrieme si My Network, ako to vyzerá.
tak tu vám ukážem prípad, ako vlastne ľudia pracujú. Ja mám momentálne registrovaných 2204 ľudí, 217 mám aktívnych. Sú to vlastne ľudia, ktorí sú aktívni v Gatwin, čiže pracujú a robia na tom 5 dní minimálne, alebo za posledných 5 dní, čiže používajú Gatwin. Je ich preto len 217 z celkového počtu. Z toho 729 je absolútne neaktívnych, to sú ľudia, ktorí sa len zaregistrovali a ani sa neprihlásili a ani nemajú záujem vôbec pokračovať, čiže takí ľudia sa samozrejme nájdu, s tým musíte rátať, ale postupne, a čo sledujem, tak sa to číslo aj zmenšuje, takže tých ľudí to neskôr možno im ťukne, že som sa niekam zaregistroval, že aha, Gatwin, veď tom som a idem do toho, idem sa na to teda pozrieť, ako to funguje, čiže oni sa postupne dostanú do tohto žltého polička, to sú teda ľudia, ktorí sú aktívni Gatwin, čiže sa prihlásili, vedia o tom, vedia, že sú v tom biznise, ale ešte sú v ňom menej ako 5 dní aktívni, že ešte menej ako 5 dní ho používajú. Čiže to je táto ľavá strana. Táto pravá strana, to je vlastne strana ľudí, preto ich je 1480 z celkového počtu, keď si odpočítate 2204 minus 729, to je toto číslo. A keď z nich ktorýkoľvek počas 30 dní niečo nakúpi, tak samozrejme tým pádom sa stáva aktívny aj v tomto smere a vy z neho máte províziu. Ďalšia kolónka See Your Member by Country, to sú vlastne členovia podľa krajín, počet členov podľa krajín a ešte je tu vlastne rozdelenie vašich registrovaných ľudí po leveloch, čiže tých levelov je 12 a jednoducho za každý level sú tam iné percentá. Ja vám ukážem, ako vyzerajú tie percentá. To vidíme simulátor. Máme tu simulátor A, kde vy si môžete zadať, dáme tomu, že zaregistrujete 2 ľudí a v priemere, keď každý z nich zaregistruje po 2 ľudí až do 12. linie, tak získavate alebo máte zárobok, priemerný zárobok $1216. Keď ich zaregistrujete 5 a každý z nich zaregistruje po 2 ľudí až do 12. linie, tak máte zárobok vyše $3000 mesačne. Samozrejme, môžete si opísať presne svoj stav v leveloch a kliknete si na simulátor B, kde si vy zadáte presne podľa levelov čísla vašich alebo údaje, koľko máte v jednotlivých leveloch registrovaných ľudí. Samozrejme je tu taká určitá tabuľka, podľa ktorej sa to všetko vypočítava. Keď chcete, môžete si to preložiť. Zatiaľ som sa tomu ešte podrobne nevenoval. Čiže takto nejako to funguje. Keď chcete mať prehľad, koľko môžete zarobiť. A posledná vec, najdôležitejšia, je tu Invite Friends. Invite Friends, máte svoj kód, na ktorý keď kliknete, objaví sa vám takéto zelené políčko a tým pádom už môžete kopírovať svoj link. Prípadne idete cez, LinkedIn, to som klikol na Twitter, nevadí, tak mám tu svoj nejaký text, svoj kód a odkliknem tweet a tým pádom jednoducho na Twitteri sa mi to pošle. Ešte môžem LinkedIn takto poslať, dám zdieľať, mám tu nejaký text a dám zdieľať. A mám to zdieľané na LinkedIn, alebo jednoducho môžete poslať mail priateľovi, keď sa napíšete e-mailovú adresu. Ale najlepšie je samozrejme používať tento odkaz s vašim textom, napíšete niekomu, poviete, o čo sa jedná, pošlete mu svoj odkaz, on sa cez deň zaregistruje. Ja vám to ukážem ako.
sa odhlásim. Dám si do príkazového riadku ten môj odkaz a tým pádom sa mu tu ukáže registračný formulár. Do mena si napíše svoje meno a priezvisko, ale pozor, bez diakritiky, bez mekčeňov, bez dĺžňov a podobne. Do e-mailu napíše svoj e-mail, do confirm e-mail napíše znovu ten istý e-mail, tuto nevypisuje nič a krajinu vyberie svoju, máme tomu Česká republika, keď je z Českej republiky, a odklikne posledné políčko a odklikne Sign me up. Tým pádom mu príde e-mail, kde dostane kód a môže sa so svojím zadaným mailom a so svojím tým kódom, ktorý mu prišiel mailom, prihlásiť do Gatvinu. Keď sa prihlási do Gatvinu, tak samozrejme, že to heslo je také kódové všelijaké, že to si nemôže ani zapamätať, tak odklikne My Profile a tu má možnosť Change Password. Takže klikne na Change Password, napíše nový e-mail, znovu ten istý nový mail a odklikne Change a má to heslo zmenené. Čiže má už nejaké svoje vlastné zaužívanie, ktoré pozná. No. To je asi všetko. Ešte je tu k dispozícii možnosť pozrieť sa, koľko ľudí je v ktorých krajinách registrovaných. Zatiaľ je nás veľmi málo, ešte sa to prakticky rozbieha, ale čo sledujem, čísla naozaj veľmi pekne začínajú naskakovať. V Českej republike už vyše 1000 ľudí, čo je veľmi potešujúce. Ďalej je tu k dispozícii chat, ktorý bude čoskoro spustený, ešte nie, čiže budeme mať vlastne, keď sa cez to dostaneme, možnosť komunikovať medzi sebou aj cez Gatvin. A ďalšia kolónka, ktorá je ešte k dispozícii, je Recommend us more stores. Tu na hore. Na tu, keď kliknete, tak si vyberiete nejaký obchod, ktorý máte v obľúbe, čiže ja si nejaký vymyslím teraz, dajme tomu môj obchod.sk a sem napíšem, napríklad je to obchod, ktorý sa zaoberá ja neviem, elektronikou, tak napíšem po anglicky electronics a ešte má aj počítače, computers. A to je vlastne popis a klikne sa na send. Čiže to je prakticky všetko. Je to úplne jednoduché, nie je tam žiadna veľká práca. Jediné, čo najčastejšie veľa ľudí momentálne bude používať, je ten vyhľadávač, za ktorý ste platení. Ešte v tom vyhľadávači je možnosť vlastne pre tých, ktorí ho nepoznajú, keď kliknete na, ešte raz vám to ukážem, keď kliknete na toto ozubené kolesko vpravo hore, tak si môžete vybrať v tejto kolónke jazyk, je tam aj slovenčina, je tam aj čeština, dáte uložiť a máte to po svojom vlastnom jazyku, čiže môžete si kliknúť na správy, videá, neviem presne, ako to ono funguje. Čiže môžete si videá prezerať, obrázky, web, je to len a len na vás. Jednoducho je to ako Google, len je to Bing a je tu potom vyhľadávač a prezeranie stránok priamo cez Gatvin a za toto jediné sme platení. Za to prezeranie internetových stránok a surfovanie na webe, za hranie hier a za čatovanie. To je teda všetko, čo sa týka tohto podnikania. Verím tomu, že sa zapojíte naplno, že budete so svojimi ľuďmi pracovať a držím vám palce. Majte sa pekne. Do počutia.